Čiže o pol druhej sa budeme prezliekať. Nástup pred PKO je 14:00 a odchod je 14:10. S tým, že potom, keď budete vystupovať z vody, tak cestou do PKO si dávajte pozor, lebo chodník je tam proste ľad, je tam vrstva ľadu, tak aby tam nebol nejaký úraz. Cestou tam nie je. Cestou naspäť je. Nie, cestou aj tam naspäť samozrejme. Pri vstupe. Odkiaľ ste? Do Žiaru. Do Žiaru? Žiaru, Banská Šťavnica. Pozdravuje. Kežmarov. Ešte aj Východ, Kežmarov, Poprad. Dáme na takú výbehový výbor. Ešte takto si dáme, jasne. No? Zavískaň. Ako si dneska, keď som vás nahájal. Poď. No, nepočuť vás. No, zakričte. Nepočuť vás. Ako to, ukážte, ako sa to robí. Dobre, no vidíš. Dobre. Super. Pozdravujeme z Hangovej. Odkiaľ ste? Seredi na trati, hrali sa dety. Dobre, ďakujem. Či pôjde, že... Zo Šurian? Áno, Šurany. Dobre, som čítal. Kremnické bane. Dobre, Kremnické bane. Dobre, ďakujem. Naši tam prvú? Odkiaľ ste? Nemšová. Dobre. Do Senca. Dobre. Tak rád vás tu vidím. Dobre, ďakujem, vidíme sa. Hello. Turčianske nanúky. Martina. Z Martina, áno? Áno. Dobre. Turčianske nanúky. Aha, dobre. Ďakujem. Urobilo sa pekné postavy a smejeme sa. Aj není vidno, že som bohatý. Super! Odkiaľ ste? Odkiaľ ste? Brezová, hej? Dobre. Tak vás pozdravujem. Kameru? Odkiaľ ste? Sednice. Do Senice? Dobre. Z akého klubu ste? Dievčatá za nás rozprávajú. Odkiaľ ste? Považská. Janka. Pozdravujem vás. Opa. Považská. Odkiaľ ste? Nitri. Nitri, vy ste domáci. Áno, domáci. Dobre, tak sa teším na vodu dneska. Aj my. Super.
Že môžu lutovať. lebo všetko je nachystané pre nich a Nevadí. zvládneme to aj bez nás. Som vyhral. Bol som plávať na Zlatých pieskach. Hej? V tombole. Vyletel? Si vyletel? Počkaj, pravý profil mám lepší. Tam príde, áno. To si zober. No, poďme. A Láci čo, nechodí do vody? No. Rýchlejšie tam príde. Však ja budem plakať. Lepšie to blbý, vieš? Jak to máte ísť? No. To má tak... No 15 minút a to bola pohoď, však keď ty si začal tak. Jo, klepalo tak. Ešte raz, milí priatelia, veľký potlesk pre otužilcov! Šík je naozaj v plnom prúde a už je to tu, už sa nám zahrieva trávnik. Uvidíme, o koľko stupňov Celzia sa... Ďakujem veľmi pekne za slovo, vážení páni, stretávame sa tu už takto po 14. krát, naozaj je to krásna oslava otužilcov v našom meste, v našom regióne. Teraz ku mne postavila a povedala mi, že toto ja nechcem. Zadná strana, čo je s vami? Super! Tak ideme na kluby. Ľadové medvede spod Zobora. Šurianské ľadové medvede. Cekovské medvede. Pejvošské ľadové medvede. Jašerice zo Šiavnice. Trnavskí bíli medvedi. Novopánske ľadové medvede. Ľadové medvede Bratislava. Ešte ľadové medvede
Ľadové medvede, veľká voda. Kežmarskí otužilci. Aské vidry. My sa zimy nebojíme, nemáme z nej strach. S odvahou si zaplávame v ľadových vodách. No tak plávaj, plávaj, kľudne dýchaj. Vydržíš to, len sa nevzdávaj. No tak plávaj, plávaj, kľudne dýchaj. Vydržíš to, len sa nevzdávaj. Jak medvede ľadové sa skrýhou hráme, do vodičky studenej sa ponárame. Vonku mrzne, fúka vietor, vyrúbeme ľad. Otužilcov neodradí zima ani mráz. No tak plávaj, plávaj, kľudne dýchaj. Vydržíš to, len sa nevzdávaj. No tak plávaj, plávaj, kľudne dýchaj. Vydržíš to, len sa nevzdávaj. Olej! Studenej vodičke trikrát zdar. A poďme. Čapice, pokrývnej hlavy, všetko, čo majú na sebe, tematické, jednotlivé kluby, takže ideme do vody a je to v elegantnom štýle, pretože medvedi nosia pravdu.
Výborná, ale tu je teplejšie, to radšej nie je. Vás je moc pokopy, rozdielte sa. Dobrá, píšu, dobre. Chceš plávať? Nech ti kvôli slnčku zhotový. Povedz, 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 hej, povedz svojmu. Nech ti kvôli slnčku bude chlapec, bude pán, bude on na vojne generál. Keď to bude dievča, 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 dievča biela Lalia, bude taká pekná ako ja. Keď to bude dievča, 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 dievča biela Lalia, bude taká pekná ako ja. Vzduch 3 stupne, ale podľa mňa teraz, keď 230 otužilcov tam priliezlo, tak má o mnoho viacej. Milí priatelia, vy ste odkiaľ ste, z ktorého klubu? Novopánske ľadové medvede. Novopánske ľadové medvede, vítajte, ako sa vám plávalo? Bola zima, ale to máme radi my tu. Máme to radi. Baterka zlyhala. Druhý, takže
Máme tu otužinstvo ďalších, počkajte, opýtam sa koho sa... Marek, pán primátor, no jak sa plávalo? Výborné, vodička konečne výborná, trošku to tam bolo zohriaté, jak tu užička do ňou, takže o to ľahšie sa plávalo, ale paráda. Naozaj lepšie počasie sme si nemohli vymyslieť a v takejto komunite s takýmito super ľuďmi to dopadlo zase na výbornú dneska. Zase na výbornú. Dali ste to ťapnúť, vieš, že sme to dali, vieš? Však ja prídem o 2 o 3 ročky. Neplač mi len žalá môj ručky. Neplač mi len žalá môj ručky. Však ja prídem o 2 o 3 ročky. Neplač mi len žalá môj ručky. Však ja prídem o 2 o 3 ročky. Pod tým naším okienečkom býva veľký mráz a v tej našej studienôčke je to vody zas. Vezmem si ja sekerečku, prelúbem tú studienôčku a v tej našej studienôčke bude vody zas. Vezmem si ja sekerečku, žalám ručky. Však ja prídem o 2 o 3 ročky. Neplač mi len žalám môj ručky. Však ja prídem o 2 o 3 ročky. Žalám môj ručky. Však ja prídem o 2 o 3 ročky. Neplač mi len žalám môj ručky. Však ja prídem o 2 o 3 ročky. Aňako, fotku! Ja ho zjem!